Taký prvý impuls, kedy som si povedal, že chcem pomáhať ľuďmi, ono to nie je, u mňa to nebolo také jednoznačné, že tak aj idem a teraz to cítim a už chcem prestať robiť to, čo som robil doteraz, či už je to nejaká manažerská práca alebo nejaké finančné práce, technické práce, bol som aj IT technikom, IT manažerom, ale skôr to bolo také, že popri tomto všetkom som ja skúšal to mystérium zvané život tým, že som išiel za okraj tej komfortnej zóny. Proste som si hľadal, že a čo to urobí, keď si odopriem, ja neviem, cukor alebo alkohol, keď pôjdem do tmy, keď si zacvičím jogu, keď urobím také a také dýchové cvičenie, hej, keď sa vycestujem do Butánu, pozriem sa, ako ľudia žijú tam, keď urobím si nejaké ústranie a tak ďalej. A toto všetko mi tak trošku otváralo ten pravý potenciál vo mne. Hej. A krok po kroku som zistil, že ja, čo som sa naučil, čo mi funguje, ani nenaučil, čo som prežil, to, lebo to sú osobné prežitky, tak to som hneď v momente, ak som to prežil, tak som to začal učiť druhých, respektíve poskytovať tie informácie, alebo im pomáhať, len pomáhať. Skús toto, hej, alebo dávať nejakú, ak bola tá rada žiadaná, tak dávať tú radu. Ale ešte to bolo viac menej len tak na takej úrovni kamarátskej, hej. Že ani ma nenapadlo, že raz sa s tým budem živiť. A na čím viac bolo týchto vecí, čím viac som mal týchto skúseností a týchto príležitostí, tak ma to vyhadzovalo z toho starého sveta, z tej reality, nazvem to materiálnej, kde je všetko zarozené len na princípe moci a sily peňazí, alebo nie všetko, ale väčšina. A začal som si uvedomovať, ale veď sú tu aj veci, ktoré sú oveľa rozumnejšie, zmysluplnejšie, ľudskejšie, hej, ale a už som nemal takú radosť robiť, ja neviem, ešte väčší biznis, dostať ešte väčšiu pozíciu, ešte lepšiu funkciu, ešte viac platu, hej, a auto so šoférom, a ja neviem čo, už ma to, jednoducho, už som z toho necítil radosť, hej, už som z toho nemal to nadšenie ako na začiatku, aj keď to boli príjemné veci, človek si to vyskúšal, aj zistil, aké je to manažovať firmu, aké je to zarobiť prvý milión, aké je to robiť pre troch majiteľov, aké je to ťažké a ľahké, aké s tým prichádzajú úskalia. A hodne mi to dalo, ale už som si potom povedal, že a tak teraz ma ťaha úplne niečo iné. A okrem toho, pri tej klasickej manažerskej práci človek musí robiť aj nie moc príjemné rozhodnutia, nie moc rozhodnutia, ktoré podporujú ľudskosť, empatiu a nie rozhodnutia, ktoré sú nezlučiteľné s takým celostným, hej, bytím. Lebo na základe tých mojich rozhodnutí som ovplyvňoval negatívne seba alebo iné osoby, ktoré potom sa mi to do môjho života zasa vracalo. Alebo som si privádzal pocity nespokojnosti, nešťastia a tak ďalej. Takže som pozvolna zisťoval, že už ma tie veci nebavia a radšej by som robil niečo iné, ale ešte som nevedel čo. Alebo respektíve vedel, že tak robím tie cvičenia, robím jogu, dýchové cvičenia, urobil som si koučovací kurz, videl som, aký je to nástroj, či už len ľuďom pomáhať empatickým rozhovorom, alebo to používať v manažerskej praxi. No a potom, možno, že po nejakých väčších takých workshopoch, seminároch hej, s dobrými majstrami, zahraničnými majstrami, ako majster Mantakchia, alebo aj iní, alebo aj po pobyte v tme som si uvedomil, že a dosť, hej, že ten najväčší diskomfort pre mňa môže byť teraz vystúpiť z toho stabilného príjmu a vrhnúť sa do niečoho iného. A ono to prišlo v taký moment, že som to aj cítil na tej fyzickej úrovni. Hej. Že nie, že som si len povedal v hlave, že tak idem a končím, ale proste mne to došlo, že nemôžem. Že už nemôžem robiť toto a
chcem pomáhať ľuďom, pomáhať žiť kvalitnejší život, lebo aj ja som si ho skvalitnil a ja som cítil, že aké efekty majú, ja neviem, každodenná rozcvička, hej, a aké efekty má meditácia, aké možnosti sa poskytujú, keď človek to robí pravidelne niekoľko mesiacov v kuse, hej, ako sa otvára intuícia, ako sa zjemňuje, zvyšujú vibrácie, hej, keď človek do toho chodí v prírode, zaujíma sa o životosprávu, je, akú stravu je, tak toto všetko som si povedal, že to je škoda nepodať ďalej a nenásilným spôsobom druhých ľudí, ak to chcú, motivovať k tomu, aby žili tú najlepšiu verziu samého seba. Tak som proste začal len podnikať v tomto obore a začal to robiť pre individuálne osoby, pre firmy a ja teraz vlastne aj online alebo skupiny, nejaké workshopy alebo nejaké vlastné cvičenia pre skupiny, uzavreté skupiny ľudí a tak ďalej. A robím to dodnes.